Nový katalóg 6 patrí novej rade vôni Niche. Prvou novinkou je parfumovaná voda Top Scent Rose Mousse, ktorá je zmyselnou a tajomnou vôňou osmantu, rúže šipovej a pyžma. K vôni získate rozprašovač zadarmo. Druhou novinkou je parfumovaná voda Top Scent Neon Out, ktorá je silnou a sebavedomou vôňou jahody, semišu a out. Je to drevitá ambrová vôňa určená pre mužov aj ženy. K vôni získate taktiež rozprašovač zadarmo. Doprajte svojej pleti hodvavne hebký krycí krém Eternal Glow alebo prirodzene rozjasnite a zdokonalte svoju pleť s hodvavným krycím krémom Jordany Gold. Vyskúšajte ikonický guľvočkový púder s obsahom séra, ktorý vám vyčarí na pleti rozjasnený vzhľad s vysokým leskom a zároveň dodá pleti jemnú farbu. Marker na pery Divan Stain and Stay obsahuje hydropigmenty, ktoré vytvárajú vrstviteľnú intenzívnu farbu, ktorú takmer necítite. Alebo si vyberte rúž Superpout s krémovým zložením, ktorý vytvára efekt okamžitého optického objemu. Ponorte svoje zmysly do vône ambrových kvetov vo vôni Jordany Gold Essence Supreme, ktorá je vôňou ananásu, bielých kvetov a kadidla. Nechajte sa ožiariť slnkom vo vôni Jordany Gold White alebo sa preneste na letnú pláž s vôňou Eclat Femme Weekend. Obľúbená vôňa Divine je kvetinová drevitá ovocná vôňa fialky, ľalie a frézie a santalového dreva. Vôňu si navrstvite telovým krémom pre celodenný efekt. Denný krém Royal Velvet vyhladzuje, vypína a pomáha obnoviť mladistvý vzhľad pleti, spevňujúci očný krém redukuje vrásky, zmierňuje opuchy a tmavé kruhy. Pri kúpe prípravkov Royal Velvet získate masku pod oči Arctic zadarmo. Nočný krém Royal Velvet intenzívne hydratuje a obnovuje mladistvý vzhľad pleti počas noci. Pleť je viditeľne spevnená a vypnutá už po 2 týždňoch používania. Čistiaci pleťový olej Novage jemne odstraňuje nečistoty, intenzívne vyživujúce kapsuly Novage okamžite vyživujú, rozžiarujú a omladzujú pleť. Obľúbená rada Milk and Honey s vyťažkami z mlieka a medu nám ponúka v akciových cenách prípravky na vlasy aj telo. A nenechajte si ujsť najlepšiu cenu na telový krém Milk and Honey, ktorý intenzívne hydratuje až na 48 hodín. Nové gelové laky dodávajú nechtom blesk a objem a manikúra vydrží až 7 dní aj bez použitia UV lampy. V ponuke nájdeme 15 žiarivých odtieňov. Krásne nechty dosiahnete aj pomocou ďalších noviniek. V ponuke nájdeme nový podkladový lak, vrchný lak, korektor na nechty a olej a sérum na výživu nechtov. A neprehľadnite ponuku praktických pomocníkov, novinkový prístroj na manikúru s 5 nadstavcami a zabudovanou dobíjacou batériou. Pripravte svoju pleť na fotografovanie s podkladovou bázou Makeup Pro On Screen Finish, zdokonalte svoju pleť s matňujúcim krycím krémom, na nedokonalosti pleti použite korektor a líčenie zafixujte púdrom. Pre krásne oči nájdeme v ponuke farebné špirály na objem aj nadvihnutie myhalnic a líčenie dokončite očnou linkou s ultračiernou farbou. Očné tiene v tyčinke sú mimoriadne pigmentované, majú krémovú farbu, ľahko sa nanášajú a vydržia celý deň. Alebo si vyberte tekuté očné tiene v telových alebo intenzívnych metalických odtieňoch. V ponuke nájdeme aj paletku na oči a obočie, aj presnú pinzetu. Líčenie pier začnite použitím ceruzy na pery a pery dolíčte rúžom podľa svojich preferencií. V ponuke nájdeme tekutý rúž v matnom aj lesklom prevedení. Pri líčení ešte zostaneme s radou Jordany Gold. V ponuke nájdeme CC krém, vodeodolnú špirálu, paletu na tvár a oči aj tekutý rúž v intenzívnej síte matnej farbe. Kolekcia Oncolor ponúka paletku na líčenie očí v 8 odtieňoch. V akciovej ponuke nájdeme sadu špirály a rúžu len za 4,99. Ikonická špirála Wonderlash je v ponuke v niekoľkých baleniach, tentoraz všetky nájdeme v špeciálnej akciovej cene. Ak hľadáte šťastnú a energickú vôňu, potom sú tu pre vás vône Infinite Massage Shine, All Sweet Bubble Tea Party a Scope, alebo buďte zmyselne tajomná s vôňou Love Potion Sensual Rubiku, ktorej automaticky dostanete telový krém zadarmo. Vône Charming Violet, So Fever Together či Divine Dark Velvet vás očaria odvahou a sebavedomím. Ak hľadáte niečo výnimočné, potom je tu pre vás vanilkovo-pyžmová vôňa All or Nothing alebo očarujúca vôňa Ilang Ilang v parfumovanej vode Possis. Každá romantická duša potrebuje mať doma jednu z týchto očarujúcich vôní. V ponuke nájdeme rúžovú vôňu Joyce Rose, sladkú vôňu Love Potion Secrets či vôňu sladkých penových cukríkov All Sweet Marshmallow. Pri romantických vôňach ešte zostaneme s vôňami Cherry Blossom, Innocence Violet, Lilac, Eclat Amour či vôňou Lucia. Ak hľadáte pokojnú a osviežujúcu vôňu, potom je tu pre vás vôňa Joyce Turquoise s vôňou Lekna. V ponuke nájdeme aj vodné hmly pre rýchle osvieženie počas dňa či telové spreje Love Potion s nižšou koncentráciou vône. Medzi elegantné a sofistikované pánske vône patria vody Eclat Home, Darkwood, Jordany Gold Mr. Aqua, Nordic Waters for Him či Citrus Tonic. Vône Agave Power, Possis the Secret Man a Ascendant sú povzbudzujúce vône silných a sebavedomých mužov. Vôňa Glacier je vôňou sviežosti a energie vďaka vôni citrónu a muškátu. Nenechajte si ujsť najlepšiu cenu vône Midnight Magic LV, ktorá vás očarí vôňou černice, mandarinky a bergamotu spolu s akordom divokej sirôtky a cedrového dreva. Expresné peptidové ampulky okamžite skrašľujú pleť a redukujú výskyt vrások. Môžete
Môžete ich použiť ako intenzívnu kúru na 7 dní alebo príležitostne, keď potrebujete zlepšiť vzhľad svojej pleti. Neprehľadnite akciovú ponuku na denné a nočné krémy Novage. Denné krémy posilňujú kožnú bariéru, zadržiavajú vlhkosť a pomáhajú predchádzať rozpadu kolagénu. Nočné krémy pôsobia na 10 hlavných znakov starnutia pleti. Každodenná starostlivosť o pleť zahŕňa čistenie pleti, použitie očného krému, séra aj denného a nočného krému. Všetko potrebné nájdete v našej ponuke. V ponuke nájdete aj kompletné sady, ako je rozjasňujúca sada, ktorá zmierňuje výskyt hyperpigmentácie, sadu na lifting a spevnenie pleti, obnovujúca sadu na zrelú pleť, sadu proti vyrážkam a sadu proti vráskam. Retinolové sérum účinne bojuje proti starnutiu pleti, zlepšuje jej pružnosť a pevnosť. Pleťové kapsuly s vitamínom C viditeľne zjednocujú tón pleti a redukujú výskyt tmavých škvrn. Pleťová hmla Prosoticals obnovuje kožnú bariéru, osvieštenie o pleť kedykoľvek počas dňa. V ponuke nájdeme aj sadu na citlivú pleť Skin Relief, ktorá zmierňuje citlivosť pleti a zároveň bojuje proti starnutiu. Rada Optimals Even Out rozžiaruje pleť a pomáha predchádzať hyperpigmentácii pleti. Krém na kontúry očí a pier znižuje výskyt tmavých kruhov a opuchov a okamžite hydratuje pery. Denný multiochranný krém chráni pleť pred UVA a UVB žiarením. Rada Optimals Age Revive redukuje výskyt vrások už za 4 týždne používania. Nadýchaný denný krém Wound viditeľne vyhladzuje a zjednocuje tón pleti. Nočná pleťová maska hĺbkovo vyživuje pleť počas noci. Rada Love Nature s ananásom a aloe vera hydratuje pleť, je vhodná na všetky typy pleti. Rada Pure Skin je vhodná na problematickú pleť. Viacúčelový krém Essentials hĺbkovo hydratuje, vyživuje a chráni pleť. Obľúbené hojivé zázraky prichádzajú s novinkou, a to s mangovým hojivým zázrakom so sviežou šťavnatou vôňou manga. Nenechajte si ujsť ponuku na exfoliačné a čistiace tampóny s AHA kyselinami a BHA kyselinami, ktoré exfoliujú a kompletne prečistujú pleť. Vaše zdravie začína v črevách. V našej ponuke nájdete probiotikum L-Plantarum a prebiotický nápoj, ktoré potláčajú rast zlých baktérií v črevách a podporujú rast dobrých baktérií. Kolagénový komplex dokonale podporuje vašu kozmetickú rutinu. Omega-3 podporujú vaše srdce, mozog a oči. Podporte svoje zdravie aj s ďalšími prípravkami Veloshopy, ako sú vitamín D3, morský vápnik s vitamínom D či multivitamíny pre mužov, ženy aj deti. V ponuke nájdeme aj obľúbené koktejly a náhrady jedla Super Shake. Medzi najpredávanejší produkt patrí wellness balíček pre mužov a ženy. Astaxanthin a výťažok z čučoriedok obsahuje široké spektrum antioxidantov, ktoré chránia organizmus pred predčasným starnutím. Metaboboost pomáha regulovať chute na sladké a slané. V ponuke Veloshopy nájdeme aj radu pleťovej kozmetiky. Výrobky je možné zakúpiť v povzbudzujúcej sade 5 výrobkov alebo samostatne. Nenechajte si už ponuku na vyživujúci komplex na pleť, vlasy a nechty. Tento jedinečný komplex podporuje zdravú pleť, pevné vlasy a silné nechty. O zdraví vašich zubov sa postarajú zubné pasty a kefky Optifresh. V ponuke prípravkov každodennej starostlivosti nájdeme v ponuke tuhé mydlá a krémy na ruky, či prípravky pre mužov aj nekozmetické produkty do sprchy, ako sú obojstranná kefa či peelingová rukavica. Prípravky Love Nature s metou a malinami povzbudia vaše zmysly a vo výhodnej cene si môžete zakúpiť guľvočkový antiperspirant, krém na nohy a sprchový gel. V ponuke na vlasy Duology v akciovej cene nájdeme šampón na zvýraznenie kučier, aj šampón a masku na neutralizáciu mosacných tónov či kefy na vlasy. Zakúpte si akýkoľvek produkt z edície Body Edition a dokúpte si telový peeling len za 6,79. V ponuke nájdeme aj obľúbené intimné prípravky či produkty na nohy, aj opaľovacie krémy. Zakúpte si akýkoľvek produkt z nasledujúcich strán a automaticky ku každému produktu získate chladivú pleťovú masku ako darček. Záver katalógu patrí skvelým cenám produktov Duology na poškodené vlasy. Zdokonaľujúci CC spray regeneruje a obnovuje poškodené vlasy, zvyšuje lesk vlasov a uľahčuje ich rozčesávanie. Šampón 2 v 1 s harmančekom je určený na všetky typy vlasov. Šampón a kondicionér so pšenicou a kokosom sú určené na suché vlasy a na všetky typy vlasov sú vhodné jednorázové vlasové masky Love Nature. Antiperspirantný sprej kontroluje tvorbu potu a pomáha zamedziť rastu baktérií. Sérum na zmäkčenie mozoľov na nohách zjemňuje pokožku už po jednom použití. Doprajte si luxus u vás doma v podobe prípravkov z rady Essence. Zahaliť sa môžete do vône maku a vanilky alebo do vône lotosu a cédrového dreva. Objavte krásu rozkvitnutej záhrady s novinkami Garden Symphony. V ponuke nájdeme masku na ruky, sprchový gel, telový peeling a telové maslo. Omladzujúce podkladové sérum okamžite vyhladí pleť a pripraví ju na nanášanie make-upu. Tentoraz v jednoznačne najlepšej cene. A na záver ešte nájdeme voňavé ovocné sprchové gely so sviežou vôňou za skvelé ceny. Ďakujem za vašu pozornosť.